Dobrý večer, priatelia. Vítam vás na informačnom webinári spoločnosti Sky World Community, tak ako každý útorok o 20. hodine. Snad na úvod niekoľko slov na takých aktuálnych veciach, ktoré sa vyskytujú v týchto časoch. Snáď taká najaktuálnejšia vec. Dnes som mal meeting s našimi expertami. Aj na touto cestou ešte raz ďakujem, že sa zapojili do tých debát, ktoré sme viedli počas meetingu. Hovorili sme o jednom predloženom návrhu, kde by sa mali meniť pravidlá na vyplácanie top bonusov. Zasahuje to aj, samozrejme, aj do marketingu. Tak robíme aj s týmito vecami samozrejme nejaké tie kroky na zlepšenie spolupráce, na to, aby top experti mali viac motivácií zaoberať sa so štruktúrami, učiť, školiť, trénovať a tak ďalej. Čiže uvidíme, ako to celé dopadne. Ja som hovoril aj som spomínal aj minule o novom komunikačnom systéme, ktorý zavádza naša spoločnosť. Bude to taký komunikačný systém, ktorý bude mať každý k dispozícii na svojich osobných kabinetoch. Bude to takú formu messengeru, kde bude možné jednak posílať maily vybraným skupinám, jednak posílať SMS-ky, komunikovať priamo s tými ľuďmi, ktorého uvidíte, že je online, aj to bude možné, napríklad si otvoríte svoj osobný kabinet a idete do štatistiky a tam budete vidieť, že Jožo, Petra, Jana, Gabo sú online, už aj s tým budete môcť komunikovať, cez tento systém sa bude môcť školiť, trénovať ľudí. Čiže bude to systém, ktorý rôzne iné výhody samozrejme bude prinášať tento systém a samozrejme, že v rámci tohto systému budete vidieť aj iniciály vašich členov štruktúre, aby to všetko naozaj bolo v rámci GDPR, ktoré viete, že v Európe, vlastne v celom svete je také, aké je. Proste musíme všetko robiť preto, aby firma nebola postihnutelná nejakými pokutami, že na prvý pohľad zverejňujeme dáta našich klientov. Čiže budete to môcť využiť v rámci komunikácie s rôznymi skupinami vo vašej štruktúre. Ja som už hovoril, že aj regionálni kurátori budú mať prístup ku kompletným dátam zo štatistiky. To znamená, že budú vidieť obraty a tak ďalej za ten, ktorý mesiac, takže pevne verím, že aj týmto prístupom alebo týmito novými systémami dáme zadosť proste tým požiadavkám, aby ľudia naozaj mohli v tej sieti komunikovať, mohli si posielať správy, mohli sa školiť navzájom. No a samozrejme, aby mali aj niektoré skupiny prehľad o tom, ako vlastne ten biznis spoločnosti Sky World Community prebieha. Hovoril som tiež o reči pána Yunitského, to jeho vystúpenie, ktoré ako malo byť na Ekotechnopark Festival v tomto roku. Už je na videu to vystúpenie, teraz komunikujeme, aby sa urobil preklad do jazykov, no a potom budúci týždeň bude konferencia, kde samozrejme vás všetkých pozývam. Bude tam toto video odvysielané aj s vystúpením pána Yunitského, aj členovia manažmentu Sky World Community budú mať samozrejme nejakú takú krátku reč. Dáme všetko dopredu vedieť, keď to video bude hotové, bude preložené do rôznych jazykov a samozrejme presný dátum tej konferencie. Hovoril som aj o tom, že už bolo dokončené založenie firmy spoločnosti Sky World Community s našim partnerom Nigérii, taký systémom Joint Venture. Minulý týždeň sme dostali certifikát o založení firmy, samozrejme zápis firmy do všetkých na tie všetky úrady, ktoré je potrebné v Nigérii. Čiže spoločnosť začala legálne fungovať. Ja potom pošlem do spoločnosti adresu kancelárie, všetky potrebné veci, telefónne čísla, mailové adresy a tak ďalej. V prípade, keď proste niekde v Afrike máte nejakých známych alebo priateľov, môžete ich odkázať na túto našu kanceláriu. Tak hovorili sme aj o tom, že čo nás v blízkej budúcnosti čaká, alebo vo všeobecnosti tej situácii, aká je. Viete, že momentálne sa dokončujú, respektíve sa stávajú dve trasy v Spojených arabských emirátoch, čo som už niekoľkokrát spomínal, čiže je to trasa pre prepravu morských kontajnerov a trasa pre vysokokapacitná preprava osôb. No, po dokončení týchto dvoch trás samozrejme, že je na rade výstavba vysokorýchlostného dopravného systému Uniliot. Viete dobre, že vyžaduje minimálne 25-kilometrovú trasu. A sme aj informovali o tom, že je pozemok pridelený na túto výstavbu v Abu Dhabi. No, vidíme, aké sú okolnosti, že tá výstavba týchto dopravných systémov v Arabských Emirátoch je veľmi náročná z hľadiska financií. Že sa proste tá výstavba sa predražuje, nakoľko sú samozrejme iné tie podmienky pre výstavbu. Vznikla tam proste diskusia a pán generálny konštruktér, pán Yunitský proste rozmýšľa aj inými smermi. Ja som už niekoľkokrát hovoril o pláne B, že je naozaj potrebné stále rozmýšľať takýmto systémom a zvlášť v tejto ťažkej dobe nie len sústreďovať sa na plán A, ktorý samozrejme v súčasnej dobe ovplyvnený rôznymi vonkajšími okolnostiami a je potrebné proste využívať všetky tie možnosti, ktoré nám doba na jednej strane zobere alebo berie z hľadiska tých vonkajších faktorov, ale aj tie možnosti, ktoré nám zase na druhej strane ponúka. A vieme, že teraz v Európskej únii je situácia taká, že všetky štáty de facto Európskej únie očakávajú veľké podporné balíky financií z Európskej únie, z Európskej centrálnej banky. Zverejnené údaje Slovensko 7 miliárd a projekty asi zatiaľ nikde, že za chvíľu slovenská vláda bude musieť rozdať projekty, ktoré by sa mali financovať z tohto ohromného balíka. To je strašne veľa peňazí a podľa tých informácií, ktoré doteraz presahovali alebo presiakli nejak konkrétne projekty zatiaľ sa možno pripravujú, ale za 7 miliárd Určite nie, lebo tie financie sa majú vyčerpať, myslím, do troch rokov. A podobná situácia je vo všetkých európskych krajinách, kde možno by mohla vzniknúť situácia, že by nebol problém v niektorej krajine získať nejaký grant do vlády alebo proste v spolupráci nájsť tie dobré kontakty, ktoré by mohli viesť k tomu, aby sa mohla urobiť nejaká dohoda, nejakých 200-250 miliónov, ktorých je potrebných na dostavbu vysokorýchlostnej trasy, že by spoločnosti naozaj mohli nejakým spôsobom pomôcť, lebo z tých veľkých peňazí, tých 250-200 miliónov je len kvapôčka v mori. No a týmto spôsobom by sa vytvorilo také centrum dopravy v Európe. O čom ja snímam od začiatku, odkedy som sa stal členom vedenia, že prečo nepresadiť niečo aj v Európe, aby to tu bolo, lebo viete, že aj niektoré certifikácie už prebiehajú aj podľa noriem Európskej únie, takže bolo by to oveľa rýchlejšie, tá výstavba bola by oveľa rýchlejšia, bola by oveľa lacnejšia a priamo by sa previedla aj certifikácia. Samozrejme, robíme všetky potrebné kroky. Včera som dostal nejakú ponuku. Čiže na druhej strane my si musíme uvedomiť tiež, že chceme dostávať dividendy čím skôr. Čiže musíme si zobrať tak zodpovednosť, my lídri, experti, top experti, sky experti, zodpovednosť zobrať do vlastných rúk a namotivovať sa, aby proste naozaj tie investície boli zvýšené na podporu projektu. Preto dnes som aj predstavil ten plán, ktorý, keď si to rozoberieme na drobné, napríklad je potrebné určitý objem a keď si poviem, že koľko napríklad takých balíkov za $1200, ktoré momentálne sú s najvyšším diskontom 1,80 by bolo potrebných, povedzme nejakých 200 000, keď to rozdelíme na počet krajín, a keď rozdelíme napríklad na 12 mesiacov, tak nám vyjde veľmi zaujímavé číslo, ktoré je splniteľné. Ja som dnes informoval napríklad Belgicko v porovnaní s minulým mesiacom trojnásobne zvýšil objem investícií. Malá krajina, idú hore. Prečo by to isté nemohli urobiť ostatné krajiny. A preto som sa snažil aj dnes predstaviť taký motivačný, naozaj logický, férový systém, kde top experti, sky experti budú motivovaní, aby proste získali čím viacej top expertov do svojich štruktúr, sky expertov. Takže je to len na nás, lebo na jednej strane zadávame veľa otázok. Na druhej strane, ja som týmto chcel povedať, že mohli by sme toto také širšej diskusii urobiť si cieľ. Rozdeliť proste potrebné množstvo tých balíkov podľa percentuálneho, ako ktorá krajina dosiahne koľko investícií. Viem, že 2/3 investícií sa robí vo Vietname, čiže 2/3 balíkov by robili Vietnamci, ostatné by sa rozdelili proporcionálne podľa výšok investícií. Ja si myslím, že by sme možno do nejakých 8 mesiacov toto číslo mohli dosiahnuť a priebežne zabezpečiť prílev investícií do projektu, aby naozaj tá výstavba toho vysokorýchlostného dopravného systému mohla čím skorej začať, aby sa čím skorej mohla dokončiť, aby sa priebežne začal certifikačný proces. Týmto vlastne prispiejeme k tomu, že tá technológia veľmi skoro môže ísť na svetový trh. Čiže takáto úvaha na úvod. Ešte jedna poznámka týkajúca sa našej regionálnej konferencii, ktorá sa mala konať 9.10. No, vidíte, čo naša veľmi vzdelaná vláda opäť pripravila pre nás zákaz veškerých stretnutí. Pomaly sa budeme báť i susedovi na pivko alebo na víno, pokiaľ sa chce, lebo de facto de jure od 1. októbra je to zakázané. Takže nebude živá konferencia, nebude offline konferencia, nebudeme sa môcť vidieť, stretnúť, porozprávať sa ako na minulej konferencii, ktorá tiež bola v hoteli Tenis. Ja tam idem zajtra volať, že ale musíme zrušiť tú konferenciu. Ale urobíme si online konferenciu cez systém Zoom, čiže dám von inštrukcie. 9. regionálna konferencia bude, len s tým, že nebude offline, bude online, nebude trvať, ja neviem, 5 hodín. Spravíme to možno, ja neviem, od 17. hodiny večer alebo po obede, keď už viac menej každý je doma z práce. Bude trvať možno nejaké 4 hodiny, ale určite tú regionálnu konferenciu cez systém Zoom urobíme. Ja potom nachystám link, pošlem a každý bude mať informáciu. Takže zhruba toľkoto na úvod. Dovolte mi, aby som prešiel k tej priamej prezentácii. Ja vidím, že ste tu väčšina veľmi skúsení partneri, takže nebudem nejako dlho naťahovať tú prezentáciu, ale predsa možno sa nájdú dvaja, traja noví ľudia, ktorí nepoznajú ešte našu spoločnosť. Tak ako za každým budem hovoriť o tej situácii, ktorá je na planete z hľadiska dopravy, z hľadiska životného prostredia, možných riešenia. Budem hovoriť o technológii našej spoločnosti, kto túto technológiu vynašiel. Budeme hovoriť o možnostiach, ako si zhodnotiť vaše financie, ako prispieť k tomu, aby to znečistenie planéty samozrejme bolo čím menšie. No a ako samozrejme tie možnosti, ktoré ponúkame, by ste mohli využiť. Takže na to dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 investor spoločnosti Skyway, od júna 2017 na pozícii top expert a zároveň člen vedenia spoločnosti Sky World Community. Ešte jedna poznámka k pánovi Jiřímu Šašekovi. Dobrý večer, dobrý večír, pane řediteli. Nie som pán řediteľ, som člen vedenia Skyworld Community. Preskočím tieto slajdy, ktoré sú tu. Snáď tá prvá poznámka, určite nikto z nás nepochybuje o tom, že s tou dopravou na celej planéte asi nie je všetko v poriadku. Vidíme tie dôsledky, vidíme tie následky prepravy ako také, či už nákladnej alebo osobnej. A tu máme priamo možnosť vidieť nejaké obrázky. Toto sú vľavo respektive obrázok zo Spojených štátov, ako tam vyzerá doprava. A toto sú obrázky z veľkomiest v Ázii. Môžem potvrdiť, videl som obidva prípady viackrát. Viete, možno dosť málo ľudí si u nás vie predstaviť takú dopravu v meste, kde žije 20-25 miliónov ľudí. Jedno mesto v rámci krajiny, kde žije 5-krát viac obyvateľov ako na celom Slovensku, ako je tam doprava zabezpečená. No hlavne tých azijských veľkomestách. Takéto ľudia sú mnoho viacej ohľaduplní a určite menej dopravných nehôd, lebo v niektorých krajinách majú len naozaj veľmi základné dopravné predpisy, napríklad v Vietname. Tam máte len sem tam označená, ktorá je hlavná cesta, sem tam nejaký semafor, ale že daj prednosť jazde pri odbočovaní vľavo, alebo proste pravidlo pravej ruky, také nepoznajú. A čo to my sa svete, aj keď vidíte tento chaos, ako na križovatke, nikto nikým sa nezráža, chodci prechádzajú krížom cez križovatku, cyklisti idú v jednom smere, v druhom smere, to tam pripáli niekoľko autobusov, stovky motocyklov do jedného takého húfu, oni nejako sa dohodnú a idú, pokračujú ďalej. Žiadny problém. Čo s tým problémom do budúcna, keď odborníci v doprave hovoria, že do roku 2050 sa počíta odpad dvojnásobne. Vieme si to teraz predstaviť a tu nie je to obdobie tak ďaleko. Tie roky ujdú, raz, dva. Čiže my musíme rozmýšľať aj o tom, ako zanecháme túto situáciu, túto planétu pre naše deti, pre našich vnukov. Ja si myslím, že keby sme tomu nechali voľný pád, tak planéta za chvíľu bude v veľmi žalostnom stave a neviem, či sa budeme môcť pozrieť do očí našich vnukov. Podobná situácia je v prístavoch. Ja som spomínal už aj na minulom webinári, možno vo štvrtok, minulý týždeň, že aj spoločnosť Holding Skyway a v osobe pána generálneho konštruktéra zmenil ten náhľad, zmenil tú paradigmu náhľadu na tú reálnu situáciu a na tú situáciu, ktorá príde. Tým, že sa zmenil pohľad na to, aké systémy je potrebné rozvíjať. Napríklad z tohto hľadiska Duba ako prístav sa stane za 2-3 roky najväčším prekladiskom kontajnerov na svete. Ja som videl prekladisko kontajnerov v Hamburgu, videl som prístav prekladisko kontajnerov v Montevideu v Južnej Amerike. No, keď vidíte, že kontajnery sú nakladané do výška, neviem, 4-5 poschodových budov, to je úžas. A čakajú na dopravu do vnútrozemia, do iných krajín a čakajú. A práve riešenie tej poslednej míle je problém. Takzvaná riešenie poslednej míle, alebo nedostatky poslednej míle. A to my s našim zameraním vieme riešiť. Preto sa teraz spoločnosť začala zaoberať, lebo máme na to konkrétne požiadavky. Máme na to konkrétnych partnerov, ktorí určite s pánom generálnym konštruktérom podpísali nejaké predbežné zmluvy, aby sme vyvinuli pre nich jednak dopravný systém pre dopravu morských kontajnerov po súši a veľkokapacitný osobný dopravný systém. V Dubaji existuje nadzemné metro, lenže už jej kapacita nestačí. Takže z tohto hľadiska určite je veľmi rozumné a bolo veľmi rozumné preorientovať sa na tieto veľkokapacitné dopravné systémy. A potom druhá stránka je rýchlosť. Lebo každý sa chce rýchlo dostať z bodu A do bodu B. Bez zbytočných zastávok a tak ďalej. Veľmi sa zrýchľuje medzikontinentálna doprava. Takže z tohto hľadiska opäť zameranie na vysokorýchlostnú medzikontinentálnu dopravu, tým pádom na náš dopravný systém Uniliot. Takže to sú otázky, ktoré ľudstvo samozrejme bude musieť riešiť a poznáte druhú spoločnosť, ktorá by bola schopná toto riešiť. Ja nepoznám. Samozrejme sú konkurenti s konvenčnými dopravnými systémami, ktoré ktoré veľakrát hádžu polená pod naše nohy, to môžeme vidieť na internete, aké skrivodlosti tam vychádzajú, nepravdy a tak ďalej. Teraz mi hovoria priatelia z Vietnamu, že v jednom renomovanom časopise alebo v novinách renomovaných vo Vietname vyšiel článok, ktorý napísal nejaký Nemec, ktorý voľakedy podporoval náš systém, z nejakého dôvodu proste prestal kooperovať s nami, ale píše hanebné názvy. Druhý expert vo Vietname, takisto, ktorý podporoval projekt spoločnosti z tej konkurenčnej skupiny, ktorí usľubovali východ na burzu a tak ďalej, už teraz komunikuje opačným smerom. Takže takíto ľudia sú, samozrejme, my proti ním nejakým spôsobom zasahovať nemôžeme, to ich rozhodnutie, ale ešte raz opakujem, my sa musíme držať faktov a my, alebo pán Yunitský s touto technológiou chce riešiť a vyriešiť problémy, ktoré v súčasnosti v doprave sú. A tých problémov bude čím ďalej, tým viac. Už keď hovoríme o tých komunitných dopravných sieťach, cestách, mostov, železnici a tak ďalej, preto veľakrát veľmi ovplyvňuje tú priepustnosť počasí. Že koľko mostov sa zrútilo, zimné kalamity, v Arabských Emirátoch, proste púštne búrky a tak ďalej. Toto všetko je potrebné zohľadňovať pre ten dopravný systém pre 21. storočie, ktorý nebude mať obmedzenia ani v takýchto prípadoch a samozrejme ani v iných. Viete, veľakrát dostávam otázku, že prečo práve, čo sú Arabi takí sprostí, že oni tam pustia takúto dopravu. Veď Arabi rozmýšľajú aj v životnom prostredí. Arabi dokážu sústrediť najprogresívnejšie firmy z celého sveta. Veď to centrum, ktoré sa stavia, kde sme ako prví v Abu Dhabi, veď nebude centrum len pre našu dopravu, len naša spoločnosť. Skyway je prvá spoločnosť, ktorá začala výstavbu v Abu Dhabi. A sa budú postupne pridružovať ďalšie renovované spoločnosti. A to centrum bude na 28 hektárov. Budú tam laboratória, výrobné závody, prevádzky rôzne a tak ďalej, skúšobne. Takže toto je budúcnosť, ktorá krajina bude z tohto najviac prosperovať. No tá, ktorá dokáže sústrediť tieto zdroje. Tá, ktorá dokáže toto umenie sústrediť vo svojich rukách. Preto som v úvode hovoril, že ja vítam takúto iniciatívu, že by bolo možné postaviť také centrum aj Európy. Prečo nie? Takže z tohto hľadiska, áno, ja nehovorím, že nevznikajú nové technológie, skôr naopak. Technológie nové vznikajú nové systémy. Aj ten elektromobilizmus, je to proste, ten viete, je potrebné vidieť, čo za tým je a kde to smeruje. Napríklad nie kacírska myšlienka. Nemohlo by to vyústiť v tých samoovládacích autách, autonómnych automobiloch. Kde nie vy, ale počítač vám povie, kde môžete ísť tým autom. Nemôže to byť? Nemôže toto byť aj cieľom? Porozmýšľajte tak, trošku o tom. Áno, samozrejme, aj elektromobily sú krokom dopredu, takže vieme, že každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu a tá sa vyrába v elektrárni. Na 91%. Všetká elektrika sa vyrába v elektrárni, v klasických elektrárni, ktoré spaľujú uhlie, plyn, ropu, alebo v atomových elektrárniach, kde je problém s nukleárnym odpadom, A napriek tomu, že vznikajú nové technológie, tá spotreba energií stúpa každým rokom. Čiže áno, na jednom kroku zlepšíme možno to životné prostredie. A ďalších krokov to zhoršíme. Bude požiadavka na zvýšenú výrobu elektrickej energii, elektrárňa. Už teraz vieme, že odborníci hovoria, že elektromobil sa necháva väčšiu negatívnu uhlíkovú stopu v prírode ako diesel motor. Diesel auto. Takže je naozaj potrebné a citlivé zrovnávať výhody, nevýhody a čo z toho potom vyjde. Pretože tie problémy dnešnej dopravy sú už naozaj veľkého rozsahu preťaženie dopravných ciest. O tom ani netreba hovoriť. Nedostatočná bezpečnosť. 1,5 milióna ľudí ročne zomiera v dôsledku dopravných nehôd. Znečisťovanie životného prostredia. Opäť vedci hovoria. Ak ľudstvo naozaj nezačne robiť konkrétne kroky na znižovanie znečisťovania životného prostredia, po 10 rokov dojdeme do bodu, z ktorého nebude návrat. Vážení, čo to je 10 rokov? Ja som mal prednedávnom 20, už mám 58. Už nehovorím o tom, čo som už spomínal, vysoká energetická spotreba. Čiže spotreba surovín rok čo rok stúpa. A potom sa čudujeme, že sú nepokoje, že? Najčerstvejší taký prípad Horný Karabach, tiež sa bojuje o zdroje. V histórii, keď trošku poznáte históriu vojen, alebo dôvody vojen, 99,9% sa jednalo o boj o suroviny. 0,1% to bolo kvôli ženám. Takže nenahovárajme si, že všetko je po tejto stránke v poriadku. Určite nie a je potrebné hľadať nové možnosti. A práve to robí spoločnosť Skyway. Už dávno odborníci, vedci vedia, že riešením by mohlo byť pre tú skutočnosť, aká momentálne je, dopravný systém na druhej úrovni, nad zemou. Doteraz otázkou bolo, aký by to mal byť dopravný systém, ktorý by sa mohol postaviť aj v púšti, aj v rozmočených teritóriách, aj na horách, aj v mestách. No doteraz sa veľké peniaze minuli na vývoj magneticko-levitujúceho systému. Vieme, že firma Siemens minula $6,5 miliardy na vývoj. Ten vývoj trvá 40 rokov. Urobil sa jeden projekt v Číne, ktorý je pár kilometrov, ide z letiska do centra mesta za $4,5 miliardy. Nikde inde nemáte tieto systémy. V Európe sa nestretnete s magneticko-levitujúcim dopravným systémom. Prečo? Lebo je strašne drahá výstavba. Minimálne $70 miliónov 1 kilometr. Strašne drahé sú prevádzkové náklady. A pozrite sa, koľko materiálu je potrebné použiť. Určite by takýto dopravný systém v uliciach, hoci kde by sa nemohol postaviť. Niekde na kraji mesta, áno. Samozrejme, že to nie je nový trend. Hneď po vojne vznikali v Nemecku niektoré dopravné systémy na druhej úrovni, lenže samozrejme už sú dávno bez prevádzky. Čína je priekopníkom výstavby dopravných systémov na druhej úrovni. Takže opäť sa pozrite na to monštrum. Koľko ocele je spotrebovaný. Aká by bola tiež cena výstavby 1 kilometra, koľko priestoru to zaberie, ako to vyzerá. Určite nie je možné postaviť každej ulici. Ani zubačky, ramovky nie sú riešenia všeobecného charakteru. Dajú sa využiť, samozrejme. Jedinečným riešením doteraz je revolučný, strumový, inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Skyway. A keby sa vám zdalo, že ideme do nejakej science fiction, do nejakej ďalekej budúcnosti, môžem vás ubezpečiť, že tieto dopravné systémy už fungujú a sú ocertifikované. Väčšina. Aké sú výhody? Pozrite sa na tento obrázok. Takáto kombinovaná koľajnicová estakáda, mimochodom, v ktorej je zabudované vedenie, internet, rôzne rozvodové káble, zberače, dokonca môže byť rozvod elektriny, rozvod plynu. A na takúto estakádu môžeme zavesiť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Kilometr takéto estakády, kde nie sú komplikácie s výstavbou z hľadiska reliefu, začína pri $1,5 milióna. V porovnaní so 70 miliónmi značný rozdiel. A keď ešte hovoríme o tom, že 4 druhy dopravných systémov môžeme na takúto jednu estakádu zavesiť, ktoré sú nezávislé na sebe, koľko sa zvýši kapacita efektívnosť dopravy. A nakoľko sa stavajú všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway na druhej úrovni, nezavádzajú ľuďom, nezavádzajú iným dopravným systémom, pôda sa pod nimi dá využiť. Na 1 kilometr je potrebný 10 metrov štvorcov. A to jedno, či hovorím o doprave tovaru alebo doprave ľudí. Takže tie výhody sú z ekonomického, z hľadiska životného prostredia, z hľadiska bezpečnosti, z hľadiska rýchlosti neoceniteľné. V porovnaní s tými bežnými konvenčnými dopravnými systémami. Lebo hovorím o dopravnom systéme. Spoločnosť Skyway nevyvíja nové auto, ktoré sa položí na cestu, kde je všetko nachystané, kde je urobená asfaltová cesta, benzínky sú, reštaurácie sú pri cestách. My hovoríme o novom dopravnom systéme, kde aj tú cestu je potrebné urobiť. Aj tú stanicu je potrebné vybudovať. Tu máte možnosť vidieť reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný v Marinej Gorke, Bielorusku. Asi 60 kilometrov je toto maličké mestečko vzdialené od hlavného mesta Minsk. Tu máte možnosť vidieť náš dopravný systém Unibike, to je dvojmiestny dopravný systém na strumovej koľajnici. Prečo hovorím strumová koľajnica? Prečo to je strumová doprava? Koľko vo vnútri tej dutej koľajnice. To sú duté koľajnice. Vo vnútri sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, drôty, ktoré sú napnuté na určité pnutie. Pnutie zabezpečuje vlastne nosnosť tej koľajnice a ten vnútrajšok okolo tých oceľovo-uhlíkových strún je vyplnený takou špeciálnou betónovou zmesou, ktorá zabezpečuje, aby nezačala korózia vo vnútri koľajníc a samozrejme tlmí hluk. A koľajnica, ktorú vidíte tu, nie je hrubšia ako tento môj mobil. Tento môj smartfón. Na dolnom obraze je to dopravný systém Unibike, maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. Unibus trojsekciovaný, toho máte možnosť vidieť na tej koľajnicovej estakáde ako jednokoľajnicový dopravný systém. Maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. Teraz, ako som hovoril, v tej Šarži sa buduje veľkokapacitný, kde sa bude môcť stať do jedného komplexu až 100 ľudí. Takže naozaj spoločnosť ide na tie veľkokapacitné prepravy. To je tiež reálny obrázok, to je vlastne dôkaz, že keď sa zvýši pnutie v tých oceľovo-uhlíkových strunách, tak sa zvýši nosnosť tej koľajnice. Tu vidíte, že na tej istej koľajnici, ako sme predtým videli ten ľahký Unibike, je zavesený Unibus, tento je myslím pre 14. Takže naozaj to platí a podporné stĺpy, podporné stožiare pod týmito koľajnicami sú vzdialenosti 400 metrov od seba. 400 metrov. Tu je možnosť vidieť tiež reálny obrázok z nášho ekotechnoparku, z Marinej Gorky, náš dopravný systém Uniliot, maximálna rýchlosť 500 km za hodinu. To je štvrtá generácia dopravných systémov, už momentálne tá piatá generácia, tá rýchlosť je už do 600 km za hodinu. Tu vidíme náš najľahší dopravný systém Univind, pre dve osoby, to je jednokolajový dopravný systém, to vidíte jednu kolajnicu, ktorý je naozaj využiteľný v extrémnych podmienkach, extrémnych horských oblastiach na dopravu, či už turistov, aj lyžiárov pri menšej úprave, aby sa mohli tam lyžetať, alebo snowboard a tak ďalej. V dolnom obrázku vidíte jeden z druhov, alebo dva z druhov nákladnej dopravy, toto je kontajner, ktorý má objem 1 meter kubický a špeciálny dopravný pás, ktorý je možné budovať aj na 100 km vzdialenosť. Tu máte možnosť vidieť práve tú kombináciu, o ktorej som hovoril. Toto je dvojkolajnicový Unibus v kombinácii s Uniliotom na tej istej kolajnicovej estakáde. A to je taká, toto je fotomontáž, toto je obrazov z Rigi, kde si skúste porovnať náklady na výstavbu takéhoto dopravného systému s kapacitou okolo 20 000 klientov cestujúcich za hodinu, kde všetky tie veci, o ktorých som hovoril, že je to autonómny dopravný systém, že tie kabíny komunikujú, že v špičke môžeme doplniť počet kabín, v priebehu dňa, keď je menej cestujúcich, môžeme niekoľko kabín dať do depákov, odstaviť. Není to taký systém ako lanovka, že to lanov sa krúti stále dopredu a jedno, či tam sedí jeden človek, alebo či tam sedí na tej lanovke 200 ľudí. Lanov furt ide dokola, čiže je to energeticky o mnoho náročnejšie. Skúste to v porovnaní s vybudovaním takéhoto mostu, ktorý je tiež strunový. Lebo aj tento most držia tieto lana, tieto struny, v našom prípade sú zabudované do týchto kolejníc. Dokonca ani tieto podporné stožiare by tu nemuseli byť, lebo ako som už hovoril, aj v ekotechnoparku máme takýto polotuhý alebo polotuhý dopravný systém vybudovaný vo vzdialenosti tých podporných stĺpov 400 metrov. Čiže to sú mizivé výdavky na výstavbu v porovnaní s výdavkami na vybudovanie takéhoto mosta a mizivé výdavky na prevádzku. Lebo ten most musíte stále opravovať. Poďme sa podívať do Bratislavy. Pozrite sa, zamračené bolo, keď sme robili s dronom tieto zábery a potom sa do toho vkladala naša technológia. A pozrite sa, aj v tomto prípade, tu Dunaj má šírku okolo 300 metrov, by stačil jeden podporný pilier na strane Petržalky, druhý podporný pilier na strane Bratislavy a každú ulicu, ktorá ústí Dunaja, by sme takýmto spôsobom mohli spojiť. Dokonca sú dva dopravné systémy. Vidíte? Len je potrebné, aby tí ľudia, ktorí môžu prijímať rozhodnutia, aby boli trošičku odvážni, aby vedeli predpokladať, čo toto by spôsobilo pre budúcnosť. Koľko problémov by sa tým vyriešilo. Tu máte možnosť vidieť, toto je fotomontáž práve prepravu tých morských kontajnerov v spojení s medzimestským dopravným systémom, to je Unibus, vidieť elegantne nad diaľnicu alebo nad cestou postavený dopravný systém, ktorý sa využíva v obidvoch smeroch a rôznych dopravách, aj nákladnej, aj osobnej dopravy. Čiže určitým spôsobom, vo značnom spôsobe by sa zamedzilo množstve kamionov na cestách. A viete, čo znamená pre konvenčnú dopravy. Prečo toľko negatív proti technológii Skyway? Máte možnosť vidieť opäť náklady, dopravný systém, vykládka, nakládka veľkých nákladných morských lodí bez využitia prístavu. Treba stavať prístav. Opäť. Budú nás tí podporovať, ktorí stavajú prístav. A to je realita života. Treba sa podívať na spotrebu. Veľmi kľúčový faktor pre dopravný systém pre 21. storočí. Vypal som dva systémy, 14-miestný Unibus v rýchlosti 100 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra pohonnej hmoty na jedného cestujúceho. 0,12 litra. To je kilogram, ale nebudeme sa hrať s hustotami, že? Dajme tomu, že hustoty sú 1. Čiže kilogram sme zamenili za liter. Je to abnormálne nízka spotreba. V druhom prípade Unilio pre 6 osôb, mimochodom, ktorý má koeficient odporu 0,065, skoro 10-krát nižší koeficient odporu ako športové Bugatti, ktoré bolo vyrobené pre účely športu, aby malo čím nižší koeficient odporu. A toto je rozhodujúci faktor. Dva faktory sú veľmi rozhodujúce. Je to aerodynamika, ktoré vplývajú na spotrebu. Aerodynamika veľmi vplýva na spotrebu. A potom druhým faktorom je, že sa odbúral ten efekt, ktorý sa tvorí, keď auto je nízko na ceste. Že tie víry, ktoré sa tvoria pod autom, pred autom, preto auta už pri väčšej rýchlosti majú tendenciu vzlietnúť, že? Lebo tie víry a proste ten kobercovitý efekt na tej asfaltke nedovolí proste normálnemu autu ísť 500 km rýchlosti. Auto by sa ten prevrátil. To sú dva faktory, ktoré majú ohromný vplyv na spotrebu. My sme odbúrali aj ten prízemný efekt. Urobila sa taká aerodynamika týchto dopravných systémov, že to obtekanie vzduchu je ideálne a veľmi znižuje spotrebu. Určite moderná doprava bude musieť vyhovovať ďalším parametrom, ktoré budú mať, alebo budú uprednostňovať túto technológiu. Pozrieme si na ďalšie parametre, ktoré sú z hľadiska prevádzky dopravných systémov veľmi dôležité v porovnaní technológia spoločnosti Skyway, ktorá je obrazená zelenou farbou, porovnaní s napríklad železničnou dopravou, kamionovou dopravou, jednokolajkou, leteckou dopravou, metro, magneticko-levitujúcim systémom, vodná doprava alebo lodná doprava alebo s lanovkami. Tak sa poďme pozrieť investičné náklady. Veľmi dôležitý náklad z hľadiska investovania. Každý investor sa pýta hlavne na tri veci. Koľko zaplatím, aké budú prevádzkové náklady a kedy sa moja investícia vráti. Čiže investičné náklady pri budovaní technológií spoločnosti Skyway sú najnižšie. Prevádzkové náklady sú najnižšie. Z hľadiska návratnosti som už viackrát hovorila, v oficiálnej publikácii spoločnosti sa dočítate, že návratnosť investícií, už keď hovoríme návratnosť investícií z projektov do 5 rokov. V porovnaní napríklad s developermi, návratnosť investície napríklad do nákupného centra 25 až 30 rokov. Čiže to nákupné centrum musí fungovať minimálne 25 rokov, aby zabezpečilo návrat investícií investora. Ešte nezarobil. Ďalším dôležitým faktorom je spotreba energií. Hovorili sme o tom. Kapacita. Moskovské metro, ktoré je považované z jedným z najväčších vo svete, má maximálnu hodinovú kapacitu prepravy 40 000 klientov. Naša doprava má maximálnu kapacitu 50 000. A už som hovoril, že sa zvyšujú postupne rýchlosti našich dopravných systémov, lebo už je 5. generácia dokončená, vyvinutá. Čiže keď viem zvyšovať rýchlosť, keď viem zvyšovať kapacitu, keď viem zvyšovať alebo znižovať odstup medzi systémami, tak viem zvýšiť hodinovú kapacitu prepravy. Zečisťovanie životného prostredia bez konkurencie, nehotovosť. To sú faktory, ktoré, či si to niekto uzná alebo nie, budú vplývať po tejto kríze na to, aký dopravný systém sa bude rozvíjať. Určite taký, ktorý nie je drahý, ktorý je bezpečný, ktorý je z hľadiska environmentu priateľný, ktorý má nízku nehodovosť, kde sú neveľké prevádzkové náklady, aký je nízka spotreba. Však nepôjdeme proti logike. Keď sa teraz pozrieme na tie problémy dnešnej dopravy, preťaženie dopravných ciest, hovoril som, že tieto systémy sa stavajú na druhej úrovni, kde už samo o sebe nemôže prísť preťaženiu, lebo ten systém je riadený automaticky. Nedostatočná bezpečnosť. Konštruovaní technológie spoločnosti Skyway sú využívané najmodernejšie bezpečnostné systémy od kamier, senzorov, rôznych sledovacích zariadení, skenerov, všetko, čo sa v modernom systéme ohľadne bezpečnosti dá využiť. Očisťovanie životného prostredia. Hovorili som o tom. Vysokoenergetická spotreba. Tiež sme o tom hovorili. Čiže keď sa pozeráme v kontexte technológie spoločnosti Skyway na tieto problémy, ktoré dnes zaťažujú ľudstvo, tak ich postupne vieme riešiť. Rozširovaním dopravných systémov spoločnosti Skyway sa tieto problémy budú zmenšovať. Otázka znie, ako rýchlo dokážeme rozširovať tieto dopravné systémy. To je vynálezcom, to je autorom tejto strunovej technológie. Autorom je pán Anatolij Eduardovič Yunitský, ktorý absolvoval 3 vysoké školy, je členom Akadémie vied Ruskej federácie, členom Zväzu ruských kozmonautov, tým sovietských kozmonautov, je to môj dobrý priateľ. Viac ako 40 rokov svojho života venoval vývoju, rozvoju, certifikácii tohto dopravného systému. Predstavte si človek, ktorý 40 rokov sa venuje tomuto dopravnému systému, ako musí veriť, ako musí byť presvedčený, že naozaj s týmto dopravným systémom dokáže zachrániť ľudstvo. A my máme tú česť sa zúčastniť tohto projektu, máme tú česť podporiť, máme tú česť byť lojálni voči nemu a dosiahnuť jediný cieľ, dostať túto technológiu na svetový trh. Sám povedal, vytvárame odvetvie doprave infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. To sú slová pána Yunitského. Samozrejme, že pokiaľ už tá technológia existuje, je potrebné ju prezentovať. No už pravidelne od roku 2016 sa zúčastňujeme, alebo spoločnosť Skyway sa zúčastňuje rôznych svetových výstav. Prvýkrát sme našu technológiu uviedli v Berlíne v roku 2016 na výstave InnoTrans. A tú výstavu nikdy nezabudnem žiť. Ten prvý obrázok zľava je práve z tejto výstavy. A toto sú, vidíte, na stánok, že koľko ľudí stojí v rade, aby si mohli sadnúť do nášho Unibike alebo vstúpiť do Unibusu. O 2 roky sme do Berlína prišli opäť. a InnoTrans 2018 s naším skvostom dopravným systémom Unibike. Keď viceprezidenti Siemensu videli tento dopravný systém, tak s vytrštenými očami a s otvorenými ústami sa pozerali na to, čo to vlastne je. A je to zjavenie z Marsu. Samozrejme, že sme absolvovali, alebo spoločnosť absolvovala spustu výstav v ďalších veľkomestách, či v Moskve, či v Singapúre, či v Indonézii, v Džakarte, alebo v Delhi v Indii, v Arabských Emirátoch, v Dubaji. A to sú fakty, ktoré sú neodkriepiteľné. A predstavte si, že ešte aj v tomto čase sú články na internete, že tá dopravná technológia neexistuje, že to sú len nejaké papundeky, do ktorých sa strčí, potom sa spraví animácia a prezentuje sa to navonok ako úspešný dopravný systém. Ešte v dnešnej dobe, keď už 6 dopravných systémov v Ekotechnoparku Marinej Gorke je odcertifikovaný. No ale taký je konkurenčný boj. Všetky činnosti spoločnosti v Minsku, kde máme samozrejme stredisko alebo hlavný stan spoločnosti, sú odcertifikované spoločnosťou Thüringen. Vykonávajú sa interné, externé audity, tak ako v moderných spoločnostiach po celom svete. Máme vybudované v 3 komplexoch svoje kancelárske priestory. Máme vlastný výrobný závod v Minsku, kde pracuje viac ako 1000 naslovzatých odborníkov. No a dostávame sa k Ekotechnoparku. Budovať sa začalo v roku 2015. Na bývalom tankodrome. Viete si predstaviť, ako tam to vyzeralo, keď sa tam premávali tanky a proste boli tam krátery od hlavíc, nábojových hlavíc. Teraz je tam moderný ekotechnopark so záhradami, so sadom, kde sú ovocné stromy, kde sú foliovníky, kde sa využíva agrotechnológia tiež, kde je vybudovaných 6 dopravných systémov. Teraz sa budú ešte ďalšie 2 dopravné systémy. Ako som hovoril aj na minulých webinároch, že sa opäť obnovili jednania medzi spoločnosťou Skyway a ministerstvom dopravy Bieloruska, že zastav sa naskytla eventuálna možnosť vybudovať aj tú vysokorýchlostnú dopravný systém. Tento technopark je na 37 hektároch, slúži ako taká výkladná skriňa, certifikačno-technické, technologické centrum spoločnosti, kde sa skúšajú nové dopravné systémy. Veľa naozaj štátnych delegácií navštívilo tento ekotechnopark v uplynulých rokoch. Veľa vplyvných osôb, herci a tak ďalej. Napríklad Steve Seagal v Lani navštívil ekotechnopark. Mimochodom je veľkým podporovateľom nášho projektu. Stavia sa druhé centrum v Sharji, ako som hovoril, to tiež okolo 50 kilometrov z Abu Dhabi, kde toto centrum má rozlohu 28 hektárov a v Lani v októbri sa dokončila prvá etapa výstavby. Teraz výstavba pokračuje s dokončením ekodomu, dreveného ekodomu a výstavbou 2,5 km dlhej trate na prepravu kontajnerov a vysokokapacitná preprava osôb. A potom samozrejme začneme stavať aj vysokorýchlostnú prepravu, ktorá už bude 5. generácia bude dosahovať rýchlosť 600 km za hodinu. Toto sú zábery z certifikácie Unicaru pre 4 osoby. Ja som mal možnosť sedieť v tomto Unicare. Je to ohromné pohodlie, je to VIP verzia pre šejkov v Arabských Emirátoch. Ako som hovoril, v októbri sa táto prvá etapa dokončí. Práve to, čo som hovoril v úvode, že vláda Spojených arabských emirátov uznala túto technológiu za inovatívnu a odsúhlasila projekt 15-kilometrovej trate priamo v Abu Dhabi s 21 stanicami, ktorá bude vybudovaná práve z našej za pomoci našej technológie. Poďme si ešte jednou vetou zhrnúť výhody tohto transportu. Je to inovatívny dopravný systém, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský k životnému prostrediu. Pár slov o vývoji spoločnosti, respektíve o vývoji technológií. Ako som hovoril, pán Yunitský začal sa s touto technológiou zaoberať v 70. rokoch, v 78. vznikli prvé dizajny, prvé nákresy technológie. Postupne sa zavádzal systém inženieringu, začalo sa projektovanie, v 2014 začalo sa financovanie projektu, v 2015 výstavba Ekotechnoparku. Potom začala výstavba prvej trate, vieme, že v roku 2018 sa rozbehol prvý Unibike v novembri a začala sa proces certifikácie. A tento rok je rokom implementácie projektu alebo implementácie technológie. A podľa slov pána Yunitského vývod technológie na svetový dopravný trh. Financovaniu trošičku stručne, ako som už spomenul, financovanie projektu začalo v roku 2014. Celá tá startupová fáza, alebo tá nabehová fáza sa rozsunula do 15 etáp. V roku 2014 sa pripravil business plán, pripravil sa plán rozvoja, plán implementácia rozvoja dopravných systémov, studnovej dopravy. Každá etapa sa presne zadefinovala, aké práce, počet prác, koľko investícií, koľko príjmov musí prísť do spoločnosti, aby sa mohlo prejsť na ďalšiu etapu. A samozrejme, každá etapa sa zadefinovala aj z hľadiska diskontov, nakoľko za to, že požičiavame spoločnosti peniaze, podporujeme tento projekt, alebo ak investujeme do projektu, v základe konvertibilnej zmluvy a dostávame zábezpeku vo forme opcií na budúce akcie. A tieto opcie alebo tieto startupové podiely sú s rôznymi diskontami. Tie prvé diskonty boli veľmi vysoké, lebo samozrejme v tých začiatkoch nebola technológia, nebol ekotechnopark, nebol vlastné kancelárne, nebol výrobný závod, neabsolvovali sme žiadne výstavy a tak, aby pán Yunitský presvedčil tých prvých investorov, tak v úvodzovkách musel veľmi lacno dávať tie opcie. A ako náhle sa už naplňali programy, ako náhle už začala kapitalizácia majetku, kapitalizácia spoločnosti, samozrejme tie diskonty počas ďalších etáp sa znižovali. To znamená, za tú istú sumu už ľudia dostávali menej podielov, lebo tie riziká sa znížili. Riziká na začiatku boli ohromne vysoké. Presvedčiť voľakoho, aby investoval do tvojho projektu, kde ešte nebolo nič. Ten projekt bol v tvojej hlave. Nebol jeden inžinier. Nebolo nič. To je veľmi ťažké. Momentálne sa nachádzame v 14. etape. To je predposledná etapa z tých 15. A po 15. etape, keď sa dokončí 15. etap, počakáva sa IPO, čiže východ na burzu. Toto je možnosť, ako sa zúčastniť projektu, ako som hovoril, na základe konvertibilného zájmu. Investície, alebo tie požičky, alebo podpora projektu sú rozdelené do rôznych investičných balíkov. Môžete na splátky, môžete jednorázov. Ich možností je naozaj veľa. Aby som len vysvetlil tú poslednú možnosť, toto ešte som neprepísal, že je investičný program Step Up 2021, kde sú nachystané dva balíky opcií. Jeden s diskontom 1:40, druhý balík s diskontom 1:80. To znamená, že a tie balíky sú v hodnote buď $600 alebo $1200. Môže sa investovať na splátkový systém, to znamená 12 splátok po $100 alebo 12 splátok po $50 alebo jednorázov. Na oplátku spoločnosť poskytne tomuto podporovateľovi, investorovi napríklad v prípade Discount 1 sa 96 000 podielov. Zdôrazňujem, že každý podiel má nominálnu hodnotu $1. Z tohto $1 sa odvíja ten disk. Keď si vydelíte $1 deleno 80, dostávate reálnu hodnotu toho podielu, ktorý máte možnosť získať ako protihodnotu proti vašej požičke, proti vašej investícii. Čo sa stane, keď sa na burzu pôjde s nominálnou hodnotou $1, lebo tá konvertibilná zmluva zabezpečuje výmenu startupových podielov 1:1 na obchodovateľné akcie so štartovacou hodnotou $1. Samozrejme, pokiaľ si vyberete splátkový systém, ten systém je progresívny, to znamená, čím viacej splátok a blížite sa tej 12. splátke, tým vyšší diskont, dosiahnete 12. splátku, máte diskont 1:40 alebo 1:80. Aké sú možnosti? Aké máte možnosť výberu? Ja mám rád systémy, kde si môžem vybrať medzi dobrým a lepším. Môžete byť majiteľom alebo držiteľom tých podielov. Máte možnosť kreditovať ten projekt. Prvá možnosť, keď ste majiteľom, za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúce akcie Eurasia a Skyway System Holding. Vy sa rozhodnete tieto opcie alebo tieto startupové podiely nechať ako protihodnotu za vašu investíciu. Súhlasíte s tou protihodnotou, stávate sa akcionárom Eurasia a Skyway System Holding a ste zapísaní v registri akcionárov. A ste spolumajiteľom technológie. Čiže spoločnosť vám ponúka spoluvlastníctvo. V druhom prípade, keď ste držiteľom, máte zábezpeku v rukách, máte tie isté opcie a držíte ich ako protihodnotu vašej pôžičke a po 3 rokoch, pokiaľ si neodsúhlasili, že chcete byť majiteľom, tak si svoju investíciu môžete pýtať naspäť a spoločnosť vám to pošle na účet s maximálne 4% ročným úrokom. Percento úroku závisí od toho, samozrejme, v akom stave bude v tom čase spoločnosť. To znamená, že dostávate garanciu, že po 3 rokoch máte možnosť vybrať si vašu investíciu, keď ste si neodsúhlasili, že ste majiteľ, čiže ste veriteľ, ktorý má záruku a papieri, samozrejme. A po 3 rokoch môžete zadať požiadavku o vrátenie vaše investície, spoločnosť vám to pošle na účet, plus vám pribali k tomu nejaký ten úrok. Veľké spoločnosti, gigantické spoločnosti vykali formou startup. Ľudia imenovali, máte ich tu napísané. Trošku sa pristavím u Facebooku. Zuckerberg začal startupovú fázu svojej spoločnosti Facebook v roku 2004 a trvala 7 rokov do roku 2012. Počuli ste, že máte možnosť investovať do nejakého Facebooku? Asi nie, lebo ten startup bol uzavretý. Closed startup. Ešte ľudia nemali prístup investovania do startupovej fázy. Naopak, spoločnosť Skyway tú možnosť dáva každej. Teraz môžete pristúpiť a podporiť projekt, keď tie podiely sú hodne pod nominálnou hodnotou a toto môžete mať slušný profit, keď spoločnosť pôjde na burzu. A isto tu Facebook, tie hodnoty boli centové. Momentálne neviem, koľko je, $250 jedna akcia. Hodne na $200. A tí, ktorí tu mali možnosť, ktorí poskytovali zdroje Zuckerbergerovi. Tí už tuto sú balí. Ale samozrejme, ako som hovoril, s tým rozdielom, že tento startup bol uzavretý. Čo vám ponúka spoločnosť Sky World Community, férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov, podpor 24/7 dní týždeň. Do projektu celosvetový investoval už viac ako 1 milión investorov. Staňte sa jedným z nich. Zabezpečte si vaše financie, hodnotu vašich financií do budúcna. Čo spočívajú vaše výhody? Váš podiel vo svetovej korporácii a možno sa deliť o zisk. 20% zo zisku každý rok pôjde na výplatu dividendov. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku projektov spoločnosti. A spoločnosť giganticky rastie. Ešte len bude rásť. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií. Už koniec koncov v októbri v roku 2018 bolo prvých 5000 investorov spoločnosti schopných predať svoje podiel so ziskom až 10-násob. Momentálne s touto ponukou, lebo sme vyšli v ústrety našim investorom, potenciálnym investorom v tejto ťažkej situácii koronavírusu, aby prakticky za tých podmienok, ktoré boli pred 2 rokmi, si mohli zabezpečiť podiely spoločnosti Skyway. Čiže to je dobrá vôľa pána generálneho konštruktora, sme sa s ním mohli dohodnúť, že dajme tým ľuďom lepšie podmienky, lebo tie bežné podiely v 14. etape sú diskontom 1:40, nie 1:80. 80 násobok pri vstupe na burzu. Sú štúdia urobené, že zhruba aká by byť bola hodnota akcií na burze po 1 roku. Môže byť aj $3, môže byť 5, môže byť aj $7, môže byť aj 20. Všetko závisí od toho, aký záujem bude o technológiu. Z dnešného pohľadu ten záujem je obrovský. Takže naozaj trošku taký sedliacký rozum je potrebné použiť a vidieť tú budúcnosť trošičku. Čo z toho všetko môže byť? Akcie sú váš majetok. Môžete ich previesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. Môžete počkať na dividendy, môžete ich predať, pokiaľ spoločnosť bude na burze. Aktuálna hodnota akcie je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Hovorí sa, že nominálna hodnota je $1. Ale tá aktuálna hodnota, napríklad cez tento balík, si videlte 1:80, to je aktuálna hodnota 80 krát nižšia ako $1. V prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu môžete mať príležitosť predať svoje akcie. Toto je spôsob, ako môžete ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Toto je riešenie pre ľudí, ktorí v tejto ťažkej dobe koronakrízovej hľadajú možnosti, ako sa uplatniť, ako zarobiť nejaký vedľajší zárobok, dodatočný zárobok. Je to riešenie pre ľudí, ktorí hľadajú možnosť zabezpečenej investície. Keď za svoju investíciu dostávate garanciu. Využite tú možnosť. Veľa spoločností krachuje v týchto dobách, ešte len budú krachovať tie spoločnosti. Lebo osobne si myslím, čo hovorím cez každý webinár, že ja nemyslím si, že tá kríza končí tak skoro. To za tým je niečo iné. A bude trvať veľmi dlho. Veľa ľudí príde o svoju prácu. Teraz začnite robiť na vašej budúcnosti. Pripojte sa k projektu, začnite sa školiť, začnite študovať informácie ohľadne tejto dopravy, lebo táto doprava zmení svet. Táto doprava zmení chod dejí. Vy môžete byť pri tom. Pre tých ľudí, ktorí ste tu boli dnes prvýkrát, odporúčam spojiť sa s človekom, ktorý vás pozval na tento webinár. Založiť si vlastný kabinet na internet, ktorý je úplne zdarma, bez nejakých podmienok, ale máte tam všetky potrebné informácie. Máte tam vysvetlený partnerský program, máte tam veľmi veľa informácií o technológií, máte tam správy, máte tam hlavné stránky spoločnosti a tak ďalej, životopis pána Yunitského. Aby ste sa vedeli kvalifikovane rozhodnúť. Ja vám prajem šťastnú ruku. logiku pri tom rozhodovaní. Ďakujem vám za vašu prítomnosť dnes. Veľmi som sa tešil na tento webinár. Stretneme sa opäť vo štvrtok. Opäť pripravím pre vás taký špeciálny technicko-informačný webinár. Opäť vás vyzývam. Pokiaľ by vás zaujímala nejaká otázka alebo diskusie o nejakej otázke, napíšte mi do mailu, pošlite mi v SMS-ke, čo by vás zaujímalo a ja pokúsim takú tému si vytvoriť, dať to kopy, odprezentovať vám vo štvrtok. Ďakujem vám za vašu účasť, prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera, dobrú noc, dovidenia, pekné sny, dávajte pozor na seba, hlavne si chránite svoje zdravie, všetko dobré, dovidenia.